Jo, čaute ľudia a ľudkyne, ja vás vítam u nového videjka. Dneska tady máme poprvé a prvý diel. Skúšam to druhýkrát, pretože minule som hardcore zomrel a áno, ako som už povedal, je toto hardcore. Tak ja už sa budem odkecávať, ešte pred začiatkom videa vás poprosím, aby ste dali odber, pokiaľ moje videjka sa vám páčia. A my už môžeme ísť na video. Tak, máme mega dobrý spawn ľudia. Pozrite, tady máme hneď, sme sa spawnuli presne vo dedine. Pardon, ja niekedy omylom tak česky hovorím. Proste. To je tady taká národnosť, dajme tomu, neviem, jak to povedať. No proste tak to hovorí. Tak, zaberieme si tady tieto obilia kvôli chlebom. To bude, hej ľudia, let's go, máme dobrý spawn. Ja už mám jeden hardcore rozohraný, ale povedal som si, že ten vám nebudem ukazovať, lebo to je môj osobný hardcore, akože to tam nechcem natáčať tento. Teda tento budem natáčať, samozrejme, to som sa iba pomedal. Tak výborne, jedlo by sme mali. Ďakujem, vesničku, dobre, čau. Tady som už bol, že? Tak, ideme tady preskúmať našu dedinu, každopádne. Rozmýšľam. Každopádne porozmýšľam, to by bolo možno dobré, aby som našiel úplne do toho bez hlavu. Tady sú rybičky. Dobre. Iron Golem, nice. Toho potom zabijeme ľudia. Ale musíme to chytro vymyslieť, aby nás nemohol hitovať, lebo ja s týmito tady nemám dobré skúsenosti. No ne, že nemám, ale už sa mi stalo veľakrát, že ma zabili a nechcem kvôli tomu riskovať smrť v hardcore. To by bolo veľmi na nič. Ok, každopádne tady už vyplávame hore. A ideme sa pozrieť do týchto ďalších domčekov, ľudia. Tady je zase kostol, tady sú nejaký nábože. To bol vtip. To tam reálne vždycky asi býva, že? Som to zabudol úplne. No nič ľudia, ľudky, tak ja sa tam stávam znova. Mimochodom strašne vám chcem poďakovať. V poslednej dobe sa nám dosť darí v odberateľoch. Už máme skoro 60 odberateľov ľudia, to je veľká vec. A vy mi môžete pomôcť, to samozrejme už viete. Takže ja vás toto nebudem nútiť, ale vážne, pokiaľ nechcete zneškať žiadne videjko a bavia vás moje videjka, tak tady to nie je. Tak nič, nevadí ľudia, budeme mať aspoň veľa zásoby jedla. A nejaké to bude... Alebo jacukové? Není. To je to, áno, viem. Nepamätám si, ako sa teraz volá, ale predáva tam ten týpek veci. Dobre. Rozmýšľal som, či si to vezmem. No ja si to chcem dať potom na štít, ale najprv si to prefarbím. Spravím si taký ondristrejský štít, to bude dobré. Ináč rozmýšľal som, čo by som si postavil za bejsku a nedošiel som k záveru. Proste neviem, čo si postavím za bejsku. Ale aktuálne mi je to úplne jedno. Teraz budeme len sa... Skúsime získať teraz železné dní. OK. Tady máme už golemíka. Už čaká a teší sa, kedy ho zabijem konečne. Dobre, každopádne zoberieme si drevo, lebo toto už ďalej nejde. Ja som zabudol vlastne, radšej nebudem zabudol. Minula som si na golem chcel zabiť, len kvôli tomu, že som si bral z vesničanských domov veci. To bolo asi nejaké, bolo to dosť divné, lebo predtým to nikdy nerobil. Alebo bol ešte stále na mňa naštvatý teoreticky, lebo som ho vtedy naštval. No to je jedno, každopádne. Máme sedlo, takže budeme môcť cestovať na koňovi, čo je nice, lebo tady v tom hardcore sa to vážne hodí. Každopádne už máme všetko také dobré, takže mohli by sme už ísť do preskúmovania sveta. Ja si teda ešte ochočím nejakého toho koňa a pôjdeme na ňom. A ideme. Let's go ľudia. Ja sa tady pozerám. Výborne pekná stavenička.
ja sa trošku poutekam, nechcem sa mi čakať. A ideme. Let's go, džunglu. Tam znovu ten džunglový chrám, ale sú tam dosť veľké strany, takže sa tam môže schovať t-shirt. Tu samozrejme ľudia, toto není hardcore, to je ultra hardcore. Ale stejnak to bude dosť ťažké. A skúsime tady, potom skúsime niečo, že 100 dní v hardcore. To bude zaujímavé. Tak, dobre. Každopádne z toho, čo tu vidím. Jo, toto je ináč najzácnejší biom. Modified Jungle Edge. To akože to ste asi možno vedeli, ale to je jedno. Proste je to najzácnejší biom. Nevadí. Tak. Pozrieme sa do tejto rokliny. Tam by bolo celkom... rozmýšľal som, že baseka, ale to asi nie. Trošku sa... Dobre. A ideme ďalej preskúmovať, ľudia. Hopa. Let's go, lavové jazierko. Ešte nájdem vodu a môžem spraviť portál do netru. Ale tam sa ešte nevydám, takže to ešte teraz nevyužijem. Nevadí, zoberieme si trošku bambusu. Možno ho v budúcnosti budeme niekedy potrebovať, tak ja neviem. Pro istotu. A... Nie. Výborne. Tak sa mi to páči. Inak minule v hardcore, keď som hral, taký ten, čo teraz čo som hral, že nenatáčam, mi spadol zo zombíka železo. Čo bolo dosť vzácne, ale to je teraz nepodstatné. No poďme. Ideme prehľadávať ďalej. Let's go, tady nič nie je, to je super. To som presne chcel, yes, to je super. Tady možno už bude ten džunglový chrám. Poďme tam. Let's go. Ideme tam. Každopádne ešte veci. A poviem vám, štít sa toľko, keď už teda si chcete niečo vykraftiť a máte nejaké tie irony, verte tomu, že kraftíte si štít. Ten sa strašne vyplatí. Ono, ako ja som si vravil, že ja som tomu tiež najprv neveril, ale zo svojich minulých hardkorov som si overil, že štít sa vážne vyplatí. Pretože štít je dosť užitočný. Mne to napríklad zachránilo už 2-krát život, keď som stál u zapáleného creepera. A myslel som, že on vybuchne. Dobre, že našťastie nevybuchol, lebo som tam mal štít. Teda vybuchol, ale mne to nič nespravilo. Tady nie je niekto? Creepera. Či to sa mi iba zdalo? No ľudia, ja neviem, ja som tam videla niečo zelené, jak sa hýbalo. Dajte mi schválne vedieť do komentárov, ale to bolo vážne divné. Dobre, tak necháme to tak, ľudia. Snad to nebol creeper, jeho. Ja mám tady dosť nahlas ja si ich trošku stíšim, výborne. Ono to bolo hrozný šok, ja som sa zlákol, ľudia. Let's go, ideme ďalej. Naťažím kameň a spravím si nástroj. Tak. A ideme. Let's go. Tak, berieme si kameň. Zoberieme si kameň. Pozrieme sa, koľko mám, ale ešte si naťažím pre istotu, lebo na 5 budem potrebovať každopádne. Tak a domček máme hotový.
Dobré. Postielka a... Tak a môžeme ísť spať. Let's go ľudia, prvý deň hardcoreu máme za sebou. Máme nejaké to brnenie, vecičky. Samozrejme toto nie je moje dom, ja som si to spravil tak na večer. Tady a ideme craftiť. Let's go, tady dáme, spravíme si, no to je jedno, proste si spravíme pickaxe. Toto teraz dáme preč a aby som sa mohol trošku brániť, si spravím moju obľúbenú zbraň. Samozrejme, nie úplne obľúbenú, ale je to jedno z mých obľúbených. A to je sekera, jo. Ono akože sa to nezdá, ale sekera dáva strašný damage. Dobre ľudia, ja teraz pôjdeme takto. A ideme ďalej. Dobre ľudia, ľudky. Zoberieme si chlebík. A ideme na to preskúmovanie. Musím si nájsť koňa a ochočiť si ho. Minimálne kým skončí video, minimálne. Ďalšia vesnica, či to je tá, čo už som tu bol. Jo, to je tá, čo už som tu bol. Nevadí, teraz už máme veci a môžeme ísť poraziť golema ľudia. Snad to prežijem, dúfam. Myslím chytrú stratégiu. Počas toho, jak budem fajtiť, budem potichu, aby som sa vedel maximálne sústrediť. Hen tam je ten golem. Je to tá vesnica. Dobre. Ideme na ňo. Keď tak nad tým rozmýšľam, teoreticky keby toto obehnem, tady si postavím cestičku, ale to si už postavím teraz, aby ma to nebrzdilo potom z hliny. A potom iba skočím a toho golema budem len hitovať. To by mohlo výjsť, hej. Keby sa to náhodou zvrtlo, tak len zdrhám. Nevadí. To bude dobré. Ono to vyjde, dajme tomu. Budem tomu veriť. No, a dobre, už to ide. Dobre, to už skočím. Ale potom ešte ten golem by mohol zísť. By mohol sem podísť trošku. Tak. Sa postavím na blok a budem ho hitovať. Dobre, dotiahnem. Výborne. A týmto môžeme začať. Ideme na to. Dobre. Ja budem teraz chvíľku ticho a idem na ňo. Kde si golem? Tady je. A zdrháme ľudia. Budem ticho. Kurník, ja som si tady nepostavil priechod. Ideme. Zatiaľ na to vychádza, len tam to je postavené, dobre. Let's go, mám to. Nie. No tak poď, Ale no tak, poď. Ja verím, že to dokážeš. Počkaj. Golem. Nie. Sa zabugoval. Skvelé. Tak ja to počkajte. Poď sem. Výborný golem. Ja, ty je chytrý, ja verím, že to dokážeš. Už ide. Wow. Kľudok, golem. Poď sem. Saračka určite. Creeper. Poď sem.
Jeho, ty si úplne... Však rozmýšľaj, Creeper, pozri. Tady som. Golem. Ten Creeper ináč je nebezpečný. Výborne. A môžeme sa postarať o teba, chlapečku. Môžeš to mať? Let's go. A potom iba si ničím toho Creepera, to bude trošku rešok, ale pohode. Let's go. Ja toho Creepera odlákam a potom si pre tie železa pôjdem. Poď buchni. Poď sem. Výborne. Yes! Ďakujem. Ešte mu z neho padol ten gunpowder. Nice, koľko mi padlo železa? 4, no to je solidné. Vykraftím si krumpač a štít, to znie dobré. Idem si ešte zobrať svoje bloky, ktoré som si... Dobrá, vy dva si ma nebudete všimať, že? Tak, zoberiem si približne všetky. Berieme. Let's go, ľudia, tento prvý hardcore bude vydarený. Berieme a máme všetko. Let's go, to bolo úspešné. A kraftíme. Tak, paličky už máme. Tak, a máme krumpáč. Nice. Teraz ešte spravím ten štít, lebo ten sa mi vážne bude hodiť vo veľa situáciách. Dobre, ľudia, máme všetko. Sekundičku, ja len si pozastavím hru. Dobre. Tak, myslím, že to už máme toho dosť veľa. Ešte ma teraz napadlo. Ešte nie. Musím si nájsť takú kvetinku. Rozmýšľam, kde by som ju mohol nájsť. Či tady niekde vo vesnici možno. Yes, to som pekne hľadal. Spravíme si ešte ten taký. A ideme na to. Zoberiem si toto. To nejde ofarbiť. Nevadí. Teraz si dám dole štít na chvíľu a spravíme si takýto hnedý štít. Nevyzerá moc odlišne, len nemá tam tie bodky a to sa mi viacej páči. Dobre, ľudia, ja myslím, že na prvý diel Hardcore je toto dobré. Prosím vás, keď vás tieto moje gameplaye z Minecraftu bavia, určite mi nezapomeňte dať odber a my sa vidíme u ďalšieho videjka. A čau!